Nazdar diváci, vítam vás pri novúčičkom videu a opäť zo série otvárania pokémonských balíčkov. Dneska som si pre vás pripravil takéto parády, takýto 6 boostrikov zo Shrouded Fable setu a 4 boostriky Stellar Crown setu. Takže poďme rovno na to, otvoríme si prvé tieto 4. Uvidíme, či budeme mať dneska šťastnú ruku. Pri otváračke týchto boostrikov. Takto. Dobre, kodisko preč. Dobre, tak kartrik je jedna karta asi dopredu. Áno, máme tu energiu. Eevee. Nič. Basic karty nás zaujímajú posledné. Mewtwo, reverse, krásny Mewtwo, ale nás zaujíma posledná karta, je tu Holo Cranberry. Poďme rovno na ďalší boostriček. Čo nám schováva? Ďalší boostrik. Kodíksko na bok, jedna karta dopredu a ideme na to. Energia, nič. Nás zaujíma len posledná kartička, ktorá je Holo Riperio. Poďme rovno na ďalší boostrik, aby sme to zbytočne nezdržiavali. Verím, že vás zaujíma, že sa skrýva hlavne v boostriku. Takže bez zdržiavania ideme na ďalší boostriček. A máme tu Rhyhorn, známy Pokémon, Lechonk, Mewtwo opäť. A tentokrát posledná karta je opäť len Holo Cranberry. Posledný boostrik z tohto setu. Kodisko preč, jedna karta dopredu a ideme. Začneme od energií cez basic Pokémonov až po Lapras. A posledná karta. Ojojoj, máme tu fullartového trénera, tak konečne niečo padlo poriadne, konečne. Dobre, tohto si odložíme bokom a ideme na týchto 6 boostrikov z tohto setu, ktoré sú zabalené v takéto peknej krabičke, do ktorej sa musím povedať dostať. Takto. Teraz to vysunieme krásne. Hop. Nechcem to roztrhať, ale malo by sa to takto zhora. Takto. Krabičku som neporušil. Dáme si ju na bok a tu máme tieto boostriky, ktoré vyzerajú veľmi krásne. No ale dúfam, že budú krajšie ešte znútra, keď ich otvoríme. Takto. Kodisko preč. Jedna karta dopredu. No a ideme. Začneme od energie. Opäť cez basic karty, ktoré nás až tak veľmi nezaujímajú. Nás zaujíma posledná karta, ktorá je, a teraz sa to dozvieme. Holo kartička. No dobre. Viete čo? Napíšte mi kľudne do komentára, ak ma niekto zaujíma tieto basic karty, možno pre nejaké dieťa, ktoré zbiera Pokémonov alebo tak, ktoré by sa im určite potešilo, tak ľudne mi napíšte, ja vám ich pošlem, lebo mám ich strašne že veľa a nemám kde ich už ani dávať. Takže kľudne napíšte a nejak sa dohodneme. Posledná karta z tohto balíčka je opäť Holo. Opäť len Holo. Nás čakajú ešte 3 balíčky. Ja verím, že najväčší banger nás ešte len čaká. Drowzee, Golbat, Crobat. Tak a blížime sa pomaličky k poslednej kartičke, ktorá je EX-ový Okidoki. Krásna karta. Krásny EX-ový Okidoki. Dobre, dáme si ho bokom. Poďme na ďalší balík. Poďme na ďalší balíkos.
díky na bok. Takto. Ideme. Energia, Drowsy, Joltik, Horsey, Iron Mode, nič, Trainer karta, máme reverse karty a posledná karta Holo Zoroark. Tak a posledné dve balíčky. Posledné dve balíčky tejto otváračky. Upito, poďte vonku kartičky moje. Energia dopredu. Tak a ideme. Energia. Nič basic. Absol. Títo nás veľmi nezaujímajú. Trainer. Reverse a posledná kartička. Holo karta. Opäť iba holo. Tak a poďme, posledný balíček nás musí zachrániť a niečo poriadne nám hodiť. Ukáž sa. Verím tomu, že tento balíček nás poteší najviac zo všetkých, lebo je to Zubat, Eevee. Pozrite, aký krásny Pokémoni nám tu padajú, na konci musí byť niečo poriadne. Tak a máme tu reverse. A Munkidori Full Art a ešte za ním holo. Tak ja som tomu veril som tomu poslednému balíčku, že nám niečo poriadne prinesie. Tak a pozrieme sa, čo nám padlo z tohto setu. Z tohto setu nám padlo tento Fullartový Munkidori, EX-ový Okidoki a Fullartový Trainer. To krásne kartičky, určite sa budú tešiť v mojej zbierke. Tak ja sa s tebou pre toto video lúčim, nezabudni tam hodiť like, odber a napíš nejaký krásny komentár, no a vidíme sa pri ďalšom otváraní Pokémonov, lebo ma to veľmi baví, čo verím aj teba, takže vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.